Ale nie. Čaute, to je Kendall a vítajte pri novom videu s názvom Nový kanál, prezentácia kanálu. A chcel by som vám pár slov povedať. Preto som urobil tento nový kanál, lebo budú menej hejtovať niektorí a navyše bude to lepšie. Samozrejme nie teraz, ale za pár mesiacov. A ak chcete vidieť moje videá staršie, tak je to na Pepisák TV. A už znova som Kvendo. Takže ďakujem. Budú tu nové gamingy. Gamingy na tablete už nebudú, čiže gamingy na mobile, gamingy na počítači, gamingy proste všelijaké, Minecraft, Lego World a teda. Mafia 2, tom ešte čo tam mám. Myslím, že Need for Speed, Truck Simulator a tak ďalej. Vlogy, random vlogy a tak ďalej. Takže díky, že ste si kúkli toto video krátke, len som vám chcel povedať predstavenie kanálu, channelu. Takže ďakujem. Čaute, zatiaľ. Budú to častejšie videá aspoň.